Shoop Shoop Boogie. Rafaela. Fíha, už má také brucho. Sama neverím, kým nevidím na videu. O, ty si robíš opasok s tou páskou. Fíha. Ahojte priatelia, srdečne vás zdravím, vítajte v novom vlogu. Dlho sme sa nevideli od Karlových Varov, čo bolo v podstate už tak 3 týždne dozadu. Takže, počkajte, mám to nejaké presvetlené, trošku toto stiahneme. Tak, verím, že máte krásne dni, prajem vám krásny september. Je to tu, oficiálne. Back to school začína. Ojoj, ak tu počujete nejaké zvuky, Natánko sa hrá s páskou. Ale nebudem ho rušiť, lebo je to chvíľa pokoja. Alebo aj nie. Pri ktorej sa môžem prihovoriť na video, bez toho, že by si pýtal môj plnú pozor. Áno, back to school začína. Tento rok už tu čaká pomaličky takom úplne že malom aj nás, pretože Natanko ide začať chodiť do škôlky od budúceho týždňa, od budúceho pondelka. A ja sa osobne... Jejda! Takže som plná očakávaní, aj malých obáv, aj tak celkovo. A už som vám to spomínala, že Natanko ide do škôlky, ale teda teraz sa to blíži. Sú to veľké milníky a hlavne pre rodičov, takže aj pre tie deti samozrejme, ale aj my rodičia to veľmi prežívame. Možno viac ako tie deti reálne. Takže dám vám vedieť, ako to pôjde, myslíte na nás, dúfam, že to všetko dopadne dobre. Kde som bola? Takže mali sme malú oslavu s rodinou, mali sme gender reveal party, takže v najbližších klipoch uvidíte za zvuku odlepujúcej sa pásky zo stoličky, ako to teda dopadlo, lebo už vieme pohlavia dvojčiek, takže ďalší klip. The same roads every day. We both get there our own way. Thistle and an apple tree. How different two souls can be. But we both. Áno, sú to chlapci. Tematicky mám takto tričko. Ja som to tušila, že to budú chalani. Som s tým úplne v pohode, ako som vám už aj spomínala, že mi to je v podstate jedno, aké to pohlavie tých bábetiek bude. Samozrejme, máme v rodine samých chlapcov, takže určite by sa aj nejaké dievčatko hodilo do mixu, ale tak teraz je na rade moja sestra. Takže pohodička. Ako nejaké updaty, potom ešte, čo som robila také zaujímavé za posledné týždne? Mala som obrovskú úlohu. Zavárala som uhorky, prosím pekne. Prvýkrát v mojom živote som mala takú zaváraciu session sama, pretože máme taký rodinný recept na zavárané uhorky. Zavárali sme uhorky minulý týždeň, či pred dvoma týždňami. Kde je pásť? Kde je páska? Neviem, kde je páska. Ty to voláš pásť. Kde je pásť? Takže máme taký recept rodinný na zavarané uhorky, ktoré robí vždy moja starka, ale tento rok sa už necíti zdravotne na to, aby to proste dala. Takže som sa podujala, lebo ja ich strašne mám rada. A je to... Natanko, tíško, teraz ja rozprávam. A dúfam, že sa to podarilo. Ešte sme neotvorili ani jeden pohár. Bolo to fakt akože... Bola to dosť jazda. Pretože ja som išla... Mám kontakt na pani, čo pracuje na tržnici. A predala mi 10 kg, myslím, 10 kg uhoriek to bolo. Tak ja som myslela, že to bude tak 20 pohárov, že to zvládnem. Nakoniec z toho bolo vyše 40 pohárov. Ja som to robila celý deň. Už som mala fakt dosť. Lebo... Čo to čo? To čo? To čo? Tento chlapec. Už musíme ísť von. Dobre, dorozprávam vám to niekedy, keď budem mať chvíľu čas. Ahojte. Chcela som povedať dobré ráno, ale už sú asi 4 hodiny po obede momentálne. Mala som v pláne vás zobrať od
rána spolu so mnou do dňa a natáčať vlog, ale po tejto noci to sa nedalo. Musela som dospať teraz cez obed. Ráno už 8:30 som mala francúzštinu, takže to bol veľká mozgová zumba na ráno. Ale teda nejak som sa schopila a hodinu som zvládla. A potom som utekala, mala som dneska morfologický ultrazvuk, ten veľký ultrazvuk v polovici tehotenstva. Vlastne už teraz mi beží 21. týždeň. Takže som sa rýchlo ponáhľala tam, išiel so mnou aj Maťko, aj Natanko. Natanko normálne zišli už aj potom dnu do ambulancie, pán doktor ich pustil, zavolal a bolo to strašne milé, úplne super to zvládol. Ja som sa bála tej reakcie, že keď ma tam uvidí ležať a že nejaký ujo mi chodí so sonom po bruchu, že čo na to povie, ale bol úplne zaujatý, tak sa na to pozeral. Potom pán doktor mu pustil srdiečko, tak on ešte, strašne sa mu to páčilo. A tak si robíme srandu od rána, že z neho bude lekár alebo gynekolog. Áno. Teraz ešte dopapáva nejaké cestovinky. Mama. Prosím, miláčik. Mňam, mňam. Dobrúčke sú cestoviny? Bác, spadli ti? Tento byt je totálna katastrofa, prosím vás, to si odmyslíme. Áno, miláčik, počúvam ťa. Natanko dneska má bojové úlohy, ešte kým príde tatko domov, lebo večer o 6:45 idem cvičiť. Teraz som zase zmenila cvičenie, lebo chcem vyskúšať viaceré. Idem na cvičenie s fyzioterapeutkou v tehotenstve, takže som... Nie. Nemám ísť cvičiť? Nie. Jejda, a prečo? Veď musím, ma nebol chrbátik. Minule si tu so mnou cvičil, však. Tata. S tatom? Áno. S tatom chodíš cvičiť. No a prišiel mi obrovský balík. Nie cvičiť. Dobre. Healthy lifestyle, táto mladá generácia. No. A prišiel mi obrovský balík s produktami z kategórie matka a dieťa z Notina. Toto nie je spolupráca v rámci vlogu, ale chcem vám to ukázať, lebo podľa mňa je to perfektná príležitosť sa zapojiť, lebo niekto vyhrá toto všetko. Všetky produkty, kozmetiky, tie plienky, water wipes, sú tu potom nejaké... To je bowly, čiže asi nejaká miska taká uzatvárateľná. Ešte som to ani nepozerala poriadne. Lyžičky na príkrmy. Moja. Tvoja? Áno. To ty budeš papať s tou lyžičkou? Áno. Hej. Toto nie. To bude pre baba. Pre babetka, áno, áno. Potom sú tu nejaké ďalšie kozmetiky, sprchové šampóny, avokádový, body lotion, sleep bra, to ma zaujalo na tie prvé mesiace, to sa určite bude hodiť. To si pamätám, že som musela chodiť spať pod prsenky, lebo ináč ste sa zobudíte a máte komplet mokrý hrudník. Takže to sa bude hodiť, na to sa teším. Potom je to nejaký baby krém, asi je to na ryťku, niečo také proti zapareninám. Ja si tu snečkujem na jablkových čipsoch. Teda, jablkových čipsoch, sušených jablkách. Počkaj, kde sú tie vlhčené utierky? Donesiem ti, dobre? Aby si si mohol utrieť ruku. Ja mám takúto podprsenku pod týmito šatami. Pardon, fakt som sa zobudila pred chvíľou. Počkaj ma, neutri si ruky tam. Sú dobrúčke? Tak, aj tváričku si utri. Ale skôr ako sa pohneme do obchodu, tak musím poriešiť túto kopu prádla, ktorú tu máme. Ale chcela som vám ešte ukázať, dorazili včera vecičky z Lindexu, lebo Natanko tak rýchlo rastie, že
Naozaj nestíham. Už mám teraz 104-110 veľkosť. A toto pyžamko včera úplne miloval. Musel v ňom ísť aj spať. A potom sa zobudil v noci spotený, lebo je to dlhý rukav. Takže to už má takú prvú jesennú výbavičku. Tieto roztomilé pyžamka. Prečo Lindex robí také strašne krásne veci? Takúto kúlovú bundičku. To bude neskutočný v tomto. Pôjdem do škôlky. Nohavice s týmito gombíkami, že si to viete trošku stiahnuť v páse, lebo ako sa vytiahol, tak zhodil z brúška a niekedy sú mu gate voľné na páse. Takže tieto sú perfektne vyriešené s tým gombíkom. Nejaké trička s dlhým rukávom. Áno, prosím. Toto tričko má veľký wow efekt v očiach dvojročného chlapca. Musím prebrať z tohto hibernačného módu, lebo ja mám pocit, že ja len spím celé dni. Alebo som prispatá. Potom sú tu tieto tieločka, merino. A potom ešte z merino vlny, toto sa mi strašne páčilo. To je vlastne nákrčník, že mu to tak iba natiahnete na hlavičku, aby nefúkalo na krk, a čiapka k tomu. Dobre, tak idem dokončiť toto triedenie, idem pustiť práčku a vybehneme von trošku do mesta na nákupy. Ahojte, krásne dobré ráno. Práve tu mám namierené gulky k mojej kaderničke. Tuto vidím, že som si nezapla všetky gombiky na rukáve. Toto bol veľmi domáci vlog a rada by som do neho trošku vniesla aj niečoho takého viacej beauty. Takže idem si dať dofarbiť vlastne moje korienky. Už som dole. Idem si vlastne dofarbiť teraz moje korienky ku Kike, takže trošku takéto beauty súky budeme mať. Možno na ten stolík, keď to položíš aj takto. Nemusíš dávať veľmi blízko, aby sme tam sa zmestali. Z lesy. Počkajte, pozerám. Už si tam. Hej.